Čo som dnes jedla ako niekto, kto chce byť v lete vo svojej najlepšej forme? Konečne som pochopila, že najväčší rozdiel na postave nerobí to, či idem cvičiť 3 alebo 5 krát do týždňa, ale hlavne to, čo jem každý jeden deň. Lenže pri práci často nemám čas riešiť, čo váriť, počítať si kalórie alebo premýšľať nad tým, či jem dostatok bielkovín a kvalitných živín. A práve preto mi momentálne extrémne vyhovuje krabičková strava od Easy Diet. Dovezú mi ju vždy deň vopred chladiarenským autom, takže sa o nič viac nemusím starať. Dnes som mala napríklad na raňajky túto brutálne dobrú škoricovú ovsenú kašu s tvarohom. Na desiatu chutnú polievku z mladej koreňovej zeleniny. Na obed šťavnatú hovädziu roštenku, po ktorej som sa zalizovala až za ušami. Na olovran tvarohový dip so sušenými paradajkami a uhorkami. A na večeru toskanskú fazulu, ktorú som jedla prvýkrát a bola vynikajúca. A presne toto ma na tom baví najviac, že okrem toho, že mám dostatok bielkovín, vlákniny, zdravých tukov, tak ešte aj ochutnávam jedlá, ktoré by som si možno nikdy neuvarila. Tak poď do toho spolu s Easy Diet, ak chceš byť v lete vo svojej najlepšej forme.